Kristovo pastora Miška. Halleluja. Halleluja, sláva Pánovi. Som veľmi rád, že tu som s vami. Halleluja. A budem hovoriť slovensky, lebo asi dávate živé vysielania tam, kde ja slúžim, tak hovoria Gačikanis. Halleluja. Som veľmi rád, že tu môže byť. Pôvodne som šiel na Strelník, do Strelníkov, ja som myslel, že to je tam. Ale som rád, že je to tu. Sláva Pánovi. Koľký z vás máte hlad po Božom slove? Je tu niekto, kto chce počuť Božie slovo? Halleluja. Sláva Pánovi. Premýšľal som, že čo by som mal dneska slúžiť. A vieš, keď už dlho slúžiš, dlho kážeš, tak stále to nie je len tak, že prídem znova a idem znova kázať, ale zároveň si uvedomuješ, že je to váha a zodpovednosť. Váha a zodpovednosť. A viem, že veľa vecí ste aj v tomto dome zažili. Veľa veciami ste aj prešli mnohí z vás. A ja dnes vás chcem povzbudiť. Aj slovo, ktoré príde zajtra, fakt, verím, že niečo nové Boh urobí v našich srdciach. A dneska budem hovoriť na takúto tému zákon sejby a žatvy. Budem dneska hovoriť o zákone sejby a žatvy. Lebo mnohokrát si myslíme a vidíme veci, ktoré sa dejú a zažívame veci, ktoré sa dejú a niekedy vidíme veci v našom živote, ktoré sa dejú a mnohokrát nemáme vysvetlenie na to. Ale počúvaj ma, Boh nám dal moc. Povedz no amen. Amen. Boh ti dal moc. Halleluja. A počúvaj, tá moc nie je ďaleko od teba. Tá moc nie je ani v tvojom pastorovi, ani v diakonovi, ani v služobníkovi. Tá moc nie je ani v tvojom manželovi, ani v manželke. Tá moc je v tvojom jazyku. A ja dneska o tejto moci, ktorá je v našom jazyku, budem hovoriť, lebo verím, že každá oblasť, či to je oblasť manželstva, rodiny, detí, či je to oblasť služby, srdca, všetko je korigované tým a je menené a formované tým, ako náš jazyk hovorí. A preto ja verím, že dnes asi to slovo padne na to pravé miesto. Do poslednej chvíli som premýšľal nad tým a vnímam, že je toto Božia voľa. Otvor si so mnou 1. Mojžišova, 8. kapitola, 22. verš. My tu máme príbeh, kedy prišla potupa. Všemocný Bože Oče, modlím sa, aby Tvoj duch dnes prišiel tak, aby sme pochopili a porozumeli Tvoje slovo. Prosím ťa, mne daj schopnosť i múdrosť kázať tak, aby aj ten najmenší mohol pochopiť. Prosím ťa, Pane, daj mi múdrosť, Pane, veď moje ústa a nedovol ani jedno slovo z mojej duše a z mojej mysle. Prosím ťa, každé slovo príde z pohnutia Tvojho Svätého Ducha a na úžitok každého, kto počúva a kto bude počúvať. Mene Ježiš. Amen. Viete, my tu máme potopu a potopa prišla nie kvôli tomu, lebo ľudia boli dobrí, ale kvôli tomu, lebo ľudia boli zlí. A posledný verš v 8. kapitoli Boh uzákonňuje určité pravidlá, určité princípy. Boh dáva taký jasný zákon stálosti. Povedz som o stálosti. To znamená, že to nikdy neprestane, stále to bude trvať. Boh uzakonil po potope, uzakonil stálosť a Boh dal určité veci, ktoré sa budú diať, pokiaľ tu bude nebo a zem. A 22. verš hovorí toto. Odteraz, dokiaľ bude trvať zem po všetky dni jej, sejba a žatva, studeno a teplo, leto a zima, deň a noc, neprestanú. Povedz som amen. Takže Boh uzakonil v 1. Mojžišovi, v 8. kapitole, 22. verši, pokiaľ zem bude trvať, sejba a žatva neprestanú, studeno a teplo, že máme studené a potom máme teplo, leto, zima, deň a noc, neprestanú, pokiaľ tu bude trvať zem. Takže Boh uzakonil, že pokiaľ zem bude trvať, tak sejba a žatva, my ostávame pri sejbe a žatve, neprestanú. To znamená, čokoľvek zaseješ, to bude žať. Boh požehnal zem. Halelúja.
A preto čokoľvek ľudia do tejto zeme dávajú, zem sama vydáva úrodu. Pozri sa, aké požehnanie Boh vložil do zeme opravdu. Že proste človek ani sa úplne... My sme ani neplánovali, nemysleli na to, že bude zelenina, bude ovocie. Boh to už pripravil pre človeka. Skôr než bol človek, už boli tieto veci pre potreby človeka pripravené. Takže človek neprišiel a nezasadil, ale človek prišiel a bral. A bral čo? Čo Boh už dávno pre človeka pripravil. Chcem ti povedať, že v Božích očiach my máme veľkú cenu. Ty nie si niekto lacný. Ty máš cenu. Amen. My nie sme lacní. My máme cenu, ty máš cenu. A preto túto cenu ty si musíš uvedomiť, ktorú máš. Boh ti dal cenu. A Boh vložil niečo, čo je veľmi cenné. A viete, on dal moc v sejbe. Ja dneska nebudem hovoriť o sejbe, čo sa týka dávania, lebo môžeme aj o tom hovoriť, lebo to je spôsob dobrovoľné dávanie, kedy my dávame a sejeme do Božieho kráľovstva pre kráľovstvo Božie. Niekto hovorí, že vôbec na tom nezáleží, ale ja ti hovorím, že veľmi na tom záleží, lebo i naše dávanie odzrkadľuje naše milovanie, naše vydanie sa. Láska bez dávania nie je láska. To nie je. Nemôžeme hovoriť o láske, keď nedávame. To nejde. Láska bez dávania nie je láska. Láska je láskou, lebo dáva. Dáva bez toho, aby čakalo naspäť. Dáva, lebo dáva, lebo miluje, lebo dáva, lebo miluje. Bez toho to nejde ináč. A my tu máme zákon sejby, zákon žatvy. Koľký z vás chcete žať? Viete, my všetci chceme žať. My chceme všetci žať. A počúvaj ma, my chceme žať to dobré. Je to tak? Kto chce žať to zlé? Kto chce žať hádky v manželstve? Kto chce žať problémy? Kto chce žať zlé veci? Kto chce vidieť trápenie? A viete, my chceme dobré veci žať, ale otázka je, čo sme najprv zasiali, aby tie dobré veci prišli. My mnohokrát chceme tie dobré veci bez toho, aby sme zasiali, aby sme niečo povedali, aby sme niečo uvoľnili, aby sme niečo zasadili, aby sme niečo uzákonili, aby sme niečo vytvorili v tme, aby sme niečo vytvorili tam, kde nie je nič. Počúvajte ma, Boh dal moc do modlitby. Viete, kde je tá modlitba? Modlitba má také súvisiace prvky. Človek, keď sa ide modliť, musí vedieť, za čo sa ide modliť. Je to tak? Ja sa nemôžem ísť modliť za niečo. Teraz máme modlitby, poďme. No a teraz za čo? Tak sa modlím, ale čo sa modlíš? Tak ja neviem, ale modliť sa, ale čo? Človek musí vedieť, za čo sa modlí. Je to tak? Bez slavo sa nemôžeš modliť. Ty ani nevieš, za čo sa modlíš a pochopiteľne nič nepríde, lebo si sa nemodlil zreteľne, zrozumiteľne, cieľavedome, nič, proste nezasiahol si nič. Takže modlitba musí mať jasný cieľ. Potom modlitba bez jazyka, to nejde. Potrebujeme vyslovovať. Ale ja nemôžem vyslovovať niečo, čo moje srdce nepodporuje. To znamená, ja vyslovujem a ja sa modlím to, čo mu verím. Takže musím vedieť, za čo sa modlím, musím to vyslovovať a musím tomu veriť. Čím? Srdcom. Keď toto sa spája, ja začnem siať. Ja sejem. A teraz kde a čo? Sejem? Poďme sa pozrieť, teraz s vami prejdem verše, ktoré sú známe, ktoré sme prechádzali, ktoré ste počuli od dávna. Poď, otvor si so mnou knihu Prísloví. Alebo viete čo? Lepšie bude, keď pôjdeme do známejšieho listu Jakoba. Premýšľam. Vrátime sa do prísloví a potom sa vrátime sem. Takže príslovie 20. Kniha Prísloví 18:21. 18:21.
Kniha Prísloví, 18. kapitola, 21. verš. Poďme od 20. lepšie bude od 20. Takže 18:20. Sejba a žatva. Zákon sejby a zákon žatvy. Niektorí z vás to potrebujete dneska počuť. A tu písmo hovorí, život každého človeka nasytí sa ovocím jeho úst. Každý sa nasytí úrody svojich chtov alebo perí. Smrť i život je v ruke jazyka. Ten, kto ho miluje, bude jesť z jeho ovocia. Ešte raz. Život každého človeka nasytí sa ovocím svojich úst. A každý sa nasytí úrody svojich chtov. Smrť i život je v ruke jazyka. Ten, kto ho miluje, bude jesť jeho ovocie. Takže Šalamún, múdry muž, zistil veľké pravdy. A tie pravdy boli v tom, že život každého človeka sa vie nasytiť z výrokov svojich úst. Že vlastne mnoho z vecí, čo zažívame, nie všetko, čo zažívame, ale mnoho, čo zažívame, a zdôrazňujem, nie všetko, ale mnoho, čo zažívame, je na základe toho, čo sme hovorili. Znova hovorím, nie všetko. Ale mnoho z toho, čo zažívame iba to, čo sme hovorili. Mnohokrát vidíme, že diabol útočí, je to tak? Útočí na rodiny, útočí na nás a mnohokrát sa stanú ťažké veci, za ktoré sme nemohli, proste sa stali. Ale sú veci, ktoré my prevážne zažívame, ktoré sme spôsobili, alebo hovorili, alebo modlili, alebo zle povedali, alebo požehnanie, ktoré sme zbierali vďaka modlitbe, alebo i trápenie, i ťažkosti vďaka tomu, že sme zle hovorili. Preto je veľmi dôležité dbať na to, čo hovoríš. Čo by som chcel teraz vyzdvihnúť? Chcem vyzdvihnúť a chcem, aby si stal teraz do popredia. Nejak tak pred oči. Aký je tvoj najzávažnejší problém teraz? S čím bojuješ? Čo zažívaš doma? Čo zažívaš teraz v osobnom živote? Čo je to, čo ťa možno trápi posledné mesiace? Čo je to, čo zažívaš a trápi ťa to? Ja to neviem, ale ty to vieš. Skús sa pozrieť na to, ako si o tom hovoril. Lebo viete čo, my často hovoríme o problémoch viac, než hovoríme o Bohu. A to, o čom stále hovoríš, do toho sa stále ponáraš. A rastie to ako voda, ktorá ťa zaplavuje. A ty pomaly už nevieš ani hovoriť o nič inom, len o tom svojom probléme. Či to s pastorom, či to s manželkou, či to s manželom, či to kdekoľvek si. Ten problém rastie tým, že hovoríš. Počúvajte ma. Ježiš povedal, cez vaše vnútro budú tiec rieky. Rieka. A viete čo? Ja verím, že ak nedávame pozor, tak my uvoľníme i ďalší prameň, ktorý nemáme uvoľniť. A to je prameň cez našu starú prírodzenosť a to je prameň sveta. A keď my hovoríme o problémoch, tak my práve tento prameň uvoľňujeme a my uvoľňujeme problémy, ktoré idú po členky, po kolena, po pás, až sa do toho potopíme a nakoniec vidíme človeka, ktorý odpadáva od Boha. Príčinou toho povie pastor alebo cirkev, lenže tá skutočná pravda bola tá, že si príliš veľa hovoril o problémoch a málo hovoril o Bohu. Nasýtil si sa, ale nie toho Božieho. Amen. Nasýtil si sa, lenže nie toho Božieho. Takže veľmi dôraz chcem dať, aký je teraz tvoj momentálny stav a tvoj problém, ako často o ňom hovoríš a ako často hovoríš o Bohu. Lebo to, čo hovoríš doma, to, čo hovoríš, to, čo na čo myslíš, to, čo je tu, to bude aj tu. Počúvajte ma.
Keď sa manželia pohádajú, veľká hádka. Ty prídeš dnu, hádka utichne. Košela sa mení na tričko. Už ten pohľad na služobníka, už sa to nevidíš. Už ho vidíš na skupinky zriedkavo službe, na učenícke už vôbec nie. A potom, kde je problém? Ja som chcel, ale oni nechceli. Nie. Ty si počúval niekoho, koho si počúvať nemal, ty si myslel tak, ako si myslieť nemal. Ty si vzal mysel satana, namiesto, aby si sa videl tak, ako sa vidieť si sa mal. To je pravda. Pravda nie je to, že pastor ma nemá rád, sestry ma nemajú radi. Príde k tebe diabol a povie ti, tvoja žena ti nemá rada. A ona s tebou žije 25 rokov, 30. Je tu radu nadýkl. O štriflitka na lebinča. On ťa nemá rád. Vidíš, keby ťa mal rád, tak tie náušnice ti kúpi. Hej, more tu má rado nadýkes. Tu láče zdykia, že medika spekolečenia. A viete, kde je pravda? Pravda je tá, že proste láska je tu. Láska je v manželstve, láska je v cirkvi, láska je medzi bratov. Ale ten, kto hovorí, že nie je láska, moja otázka, kto ti to povedal? Lebo Duch Svätý ti to určite nepovedal. Takže moja otázka znova, kto ti to povedal? Bratia, i keď ti to povedali, oni odkiaľ to vzali? Duch Svätý im to nepovedal. Kto im to povedal? Takže z akého žľabu my vlastne jeme? Čím sa krmíme? Počúvaj, čím sa krmíš, to budeš hovoriť. Čím je tvoje srdce plné, to budú tvoje ústa hovoriť. Počúvajte ma, dobrý strom nemôže niesť zlé ovocie. Je to tak? Áno alebo nie? Amen. Zlý strom nemôže donášať dobré ovocie. Takže podľa ovocia poznáme strom. Takže môže dobro vychádzať zo zlého? Nie. Môže zlo vychádzať z dobrého? Nie. Takže ak je strom dobrý, ak je zdravé učenie, ak je kmeň dobrý, ak je čisté Božie slovo, ako zlé veci z toho môžu vychádzať? Ak je kmeň zlý, ako môže z toho vychádzať dobre? Z plnosti srdca hovoria ústa, niečo vám poviem. Tie slova majú až takú hodnotu, až takú silu, že Boh na nich položil súd. Teraz poviem niečo, čo je silné. Boh položil súd na tvoje a na moje slova. Teraz počúvaj, kde je ten súd. Podľa vašich slov budete ospravedlnení a podľa vašich slov budete odsúdení. Takže Boh položil merátko súdu skrze merátko našich slov. Takže to, čo hovoríme, buď nás bude to ospravedlňovať, alebo odsudzovať. Každá negatívna veta, každé negatívne myslenie je spôsob súdu. Každá pozitívna veta, každé pozitívne myslenie je spôsob ospravedlnenia. Čím sa krmíš, čo je tvoje mysli? Negatívne veci? Negatívne hovoríš? Negatívne myslíš? Alebo pozitívne? To určí tvoju budúcnosť. Ale my sa spoliehame na spasenie. My sa spoliehame na spasenie. Tak dobre, tak Ježiš za teba zaplatil, predal svoju krv, Otec dal to, čo je najcennejšie a teraz ti povie, mysli ako chceš, jednaj ako chceš, môj syn zomrel a na konci budeš aj tak spasený. Nie je to tak. Ježiš nás spasil, ale to, či dôjdeš do cieľa alebo nie, je to už v tvojich rukách. V spolupráci s ním, vo vzťahu s Bohom. Kto vytrvá, ten bude spasený. Drž to, čo máš. Ak niekto neniesie ovocie, bude odťatý. Takže ovocie je veľmi dôležité a sú späté s tým, čo hovoríš. Stále sme v tom jednom verši, 20. Z výnosu svojich úst príde nasýtenie. Takže my sa sytíme. Ty sa tým sytíš. To, čo hovoríš, ty sa s tým naozaj a zároveň to, čo hovoríš, s tým sa aj sítiš. Niekto hovorí, koľko z vás ste zažili takýto stav vyhorenia, že sa ti vôbec nechcelo.
Buďme úprimní teraz. Predsa už sme nejaké roky už kresťania. Ďaká Bohu, že už sme tu cez 10 rokov, niektorí 20-25 rokov. A určite za tie roky sa ti niekoľkokrát, nie raz, niekoľkokrát stalo, že si ako keby vyhoral a nechcelo sa ti. Zdvihni ruku. Moja otázka. Pamätáš sa, čo si v ten čas hovoril? Čo ti kolovalo tu? Čo si hovoril, prečo sa ti nechcelo? Časté veci sú preto tu. V cirkvi nie je láska. Častá otázka. Častá fráza od kresťanov. V cirkvi nie je láska. Nanekami je láska. Nie je láska. Nie je lásky. Nie je lásky. Nie je záujmu. Nie je lásky. Nie je jednoty. Počúvaj, ty vytváraš rozdelenie a ty hovoríš nie je jednoty. Ty ohováraš, ty rozdeľuješ, ty hovoríš nie jednoty a ty hovoríš o jednote. Ty aj rozdeľuješ, aj chceš jednotu, tak potom čo chceš? Ak chceš jednotu, tak spájaj. Ak chceš jednotu, tak hovor o jednote. Ak chceš jednotu, tak rob preto, aby bola jednota. Ja nemôžem Pálkovi ohovárať tohto brata a chcieť jednotu. Tak zároveň rozdeľujem a zároveň žiadam jednotu. Nemôžem chcieť od pastora nádherné kázanie, keď som ho včera ohováral. Počúvajte ma, pokiaľ ohovárate pastora a vy v nedeľu chcete počuť požehnané slovo, nech bude kázať čokoľvek, stále to bude o vás. Lebo vy sa takto vidíte a vy to takto berete. To, čo hovoríš, tým sa cítiš, nič iné tam nepríde. Ale ja chcem požehnanie, tak hovor požehnanie. Ja chcem jednotu, tak hovor o jednote. Ja chcem, aby moje manželstvo bolo iné, tak žehnaj. Ja chcem, aby moje deti boli iné, tak hovor. To, čo chceš, toto hovor. To, čo chceš, aby tam bolo, toto hovor. Boh dal moc. Ježiš tu úžasne ukázal. Keď stál pred hrobom Lazara, nešiel doň. Len povedal, Lazar, poď von. A tá moc v tých slovách šla do hrobu. Šla na smrť. Počúvajte ma, môžete mať už neživé veci vo vašich ústach i vzkriesenie. Môžu byť mŕtve, neživé veci, neživé vzťahy, neživé. Na neživé veci používame elektrošoky. Prebudzame. Počúvajte ma, Mojžiš stál pred Červeným morom. My sa pozeráme na palicu ako na moc Svätého Ducha. Lenže pred Červeným morom tá palica nesymbolizuje moc Svätého Ducha. Viete, čo symbolizuje? Moc modlitby. On zvihol palicu a rozdelil nemožné. Modlitba rozdeľuje nemožné. Vytvára cestu tam, kde cesty niet. V tme svieti svetlom. Do nemožného robí cestu. Takže v mojich ústach je moc vytvárať, prebudzať a prinášať život. Čo budem robiť? Keby v cirkvi 10, čo je 10? 3 a 5 tak to mysleli. Tak my meníme a hýbeme horami. Lenže v cirkvi tá negativita, nechcem hovoriť v cirkvi, lebo cirkev je nevesta Kristova. Nechcem na ňu povedať nič zlé. Ale v schromaždeniach je väčšie percento negatívneho myslenia a hovorenia. Viete, prečo niekedy trvá 3/4 kázania, kým sa prelomíme? Až kým zburíme to negatívne myslenie v ľuďoch, až kým znova uveria, až kým znova sa niečo nezlomí. Viete prečo? Ja vám poviem prečo. Pýcha prišla cez internet, počúvanie rôznych kázaní. Viete, ja čo nemám rád? Keď niektoré ovce milujú viac iných pastorov, ktorí s nimi netrávia čas, vôbec s nimi nesú, než svojho vlastného. Pre mňa to je nepochopiteľné. To je ako keby som ja miloval viac ovce iného zboru a staral sa o ne viac.
a poslúchal ich záujmy viac, než záujmy mojich ovcí. On je požehnaný. On je požehnaný. On je požehnaný. Viete, kto je požehnaný? Ten, ktorého Boh ti dal. A aj ostatní sú požehnaní. Ale ja vidím toto tu. Jeden z najväčších problémov. Zvyšila sa úroveň poznania, zvyšila sa pýcha. Ak do tej úrovni poznania nezachováš to, kým si bol a kým si, stratíš sa. Ty si už vypočul tisícky kázateľov, teraz umelá inteligencia fičí, vypočul si tisícky kázateľov, máš také nadmerné poznanie, že keď pastor káže a ty sedíš, ty vôbec v duchu nesedíš, ty stále stojíš. A ty nepočúvaš, čo káže, ty kontroluješ, čo káže. My už máme aj kontrolorov. My nemáme poslucháčov, my máme kontrolorov. A kontrolujeme podľa našej múdrosti, podľa našej pýchy. Zajtra mám povzbudivé slovo. No. Nemám to rád. Nemám rád, keď vidím, že niekto sa povyšuje nad kázaným slovom. A viete mi, pastori, my máme v duchu jeden z darov, a to ti poviem, každý jeden pastor. Vnímame, kto berie a kto sa povyšuje. Počas toho, ako kážeme. Kto kontroluje. Sice má dole ruky, sice má Bibliu v ruke, ale nejak to vyzerá tak. Štucháme, dávame najavo. Tí, ktorí sú menej v duchu, sledujú tí, ktorí pre nich sa stajú väčšími v duchu, ako reagujú. Trebárs máme partiu, hej, trebárs, ukážem to na Pálka, lebo Pálko sa nenahneva, hej. Pálko, Miro, teraz tam ten brat. A teraz Pálko by sledoval Mira, ako Miro reaguje počas jedného kazania. Tak on ho sleduje. Ako reaguje on. A keď reaguje on šťastne, tak ja aj on šťastný. Keď on nie je šťastný, tak ani on nie je šťastný. Niekedy takto máme skupinky v cirkvi, medzi 400-500 ľudí, máme takéto skupinky a takýchto kontrolorov a pastor musí 50 minút bojovať, až kým sa prebije cez tých kontrolorov a dojde k ovciam. A dôjde k ovciam. Cez tých kontrolorov, ktorí prišli kontrolovať. A potom príde pastor doma úplne dobitý a myslí si, dobre som kázal. Čo je, lečeska si na vás? Neprehnal som to. Nie, ty si neprehnal nič, ty si dobre kázal. Tí kontrolori vyvinuli taký tlak. Dávajme si pozor, čo hovoríme, dávajme si pozor, čo myslíme, lebo to, čo chceš, aby bolo v cirkvi, tak o tom hovor. Amen. Môj pastor je požehnaný. My nepotrebujeme v cirkvi kontrolorov, my potrebujeme ovečky. My nepotrebujeme kontrolorov, my potrebujeme ovce. Amen? Amen. Amen. Takže to, čo hovoríš cez tvoje ústa, to, ako hovoríš, to, čo hovoríš, to budeš mať. My nemôžeme mať iné, než to, čo hovoríme. Nemôžeme mať iné, než to, čo myslíme. Je dobre mať poznanie, ale poznanie v pokore. Amen. Je dobre mať poznanie. Niečo vám poviem. Amen. A poviem to na rovinu. Nech budeš mať akékoľvek poznanie, nikdy v Božích očiach nebudeš vyšší, než je tvoj pastor. Amen. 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 On ho dal nie preto, síce môžeš mať väčšie poznanie. Môžeš. Ale v Božích očiach nikdy nebudeš vyšší, než je on, lebo on je tvoj otec. On ťa vedie. Amen. Môže syn mať väčší majetok, ale nikdy nebude syn otcom svojho otca. Stále bude synom svojho otca. I keď nadobudne väčší majetok. Takže môžeš nadobudnúť veľkú múdrosť, veľké poznanie. Niekto to potreboval dneska počuť. Neviem, či to tu, alebo cez internet. Ale potreboval počuť, že proste v poznaní musíš mať pokoru. Ak nemáš v poznaní pokoru, to poznanie teba zabije. Preto je veľmi dôležité. Maj poznanie, ale maj v tom aj pokoru zdravú.
Amen. Halelúja. Sláva Pánovi. 21. verš. Smrť a život je v ruke alebo moci jazyka. Počúvaj, niektorý preklad uvádza ruka a niektorý preklad uvádza moc. Takže ruka a moc je ako keby tá stejná. Lebo i Božia ruka je symbol moci. Aj ruka je symbol vedenia, symbol toho, že niečo sa uchytí ako moc. V ruke jazyka. A ten, kto miluje, bude jesť jeho ovocie. Milujeme jazyk, často hovoríme. Biblia hovorí, že hovoriť je striebro, mlčať je zlato. Takže my niekedy často veľa hovoríme a potom veľa vecí vidíme a veľa vecí reptáme a na veľa vecí nespomíname, čo sme veľa vecí zasiali. Trebárs. Ja to lámem, odmietam. Žena zistí, že má rakovinu. A muž je hotový. Hotový. A čo keď pred 4-5 rokmi si povedal tú rakovinu nad ňou? Horkosti. Čo keď si ju preklial? Čo keď si to zasadil? A častokrát, keď prichádzajú zlé veci, hovoríme, Bože! A kde boli tvoje slova? Nehovorím, že všetky zlé veci, ktoré sa nám dejú, sú preto, že hovoríme. Sú niektoré veci, ktoré sme nehovorili, nečakali, stali sa. A niečo ti poviem, Boh pri tebe stojí. Boh stojí tam, kde človek neurobil nič a stalo sa zlé veci. Boh tam je. Boh s tými ľuďmi súcití. Je tam jeho srdce. Boh s tebou pláče. Boh to s tebou cíti a vníma to. Neexistuje väčšie vnímanie súcitu, než je to ten Boží súcit. Ja neviem súcitiť tak, ako vie súcitiť Boh. Ani manžel s manželkou neviem súcitiť tak, ako súcití Boh. A Boh je tam. To jeho srdce, tá jeho ruka je tam. Ale on nás taktiež varuje. Chceš, aby niektoré veci diali sa v tvojom živote, začni to hovoriť. Nechceš, aby sa diali, nehovor to. On tvoril nebo a zem slovom. Do tmy hovoril. My si musíme uvedomiť, že veľká moc je v našich ústach. To, čo hovoríme. Chceš, aby tvoj syn, ktorý má už ženu, má deti, sa mal dobre? Tak začni nad jeho ženou hovoriť dobré veci. Amen. Teraz to takto cítim, ako som hovoril. Vy, ktorí máte už deti a oni majú vlastnú rodinu a ty ideš proti vlastnej neveste a hovoríš o nej zlé veci a chceš, aby tvoj syn sa mal dobre. No nebude sa mať dobre. Lebo ty hovoríš zlé veci o neveste. Ty vytváraš zlú atmosféru a potom sa nediv, že o deň na to ti volá, háda sa a ide domov a palí si veci. Lebo ty ako matka, teraz dobre počúvaj a nech si myslíš o tom čokoľvek, ale ja poviem túto pravdu, nevedomky si čarovala svojho syna. A teraz čím? Vyslala si nad jeho rodinou zlé veci a teraz poviem ti prečo. Tí dvaja už nie sú dvaja, ale jedno. Keď si hovorila o neveste, hovorila si aj o ňom, zasiala si a potom to aj žniš. A potom vidíme rozvody. Prečo? Daj has, mamka. Tak joj, čakaj syna, ne? Začni sa modliť. Začni žehnať svojmu synovi, svojim vnúkom. A či ti dáva, alebo nedáva, je to jedno. Je to tvoj syn a ty jeho ženu musíš vidieť ako svoju vlastnú dceru. Takže ak si to robila, prestaň to robiť. Nie je to správne? A potom budú sa deť zlé veci v živote tvojho syna. Smrť a život sú moci jazyka. Ten, kto ho používa, naje sa z jeho ovocia. Tie ovocie nebudú v susednom dome,
budú v tvojom dome. Takže to, čo chcem, aby sa dialo, to, čo chcem, aby to bolo, toto budem hovoriť. Amen. Toto budem siať, toto budem posielať. Toto budem vyznávať. Teraz zájdeme troška do intimného života medzi tebou a Bohom. Medzi tebou a Bohom. Si tu? Amen. Si tu? Daj mi ešte chvíľku. Koľký z vás máš chvíle, kedy si vo vzťahu s Bohom hore, máš chvíle, kedy si vo vzťahu s Bohom dole. Prechádzame takýmito vecami, ale viete, čo je dôležité, že stále stojíš. Počúvajte ma, niektorí z vás prechádzate tlakmi, ťažkosťami, ale stále ste tu. Sláva Bohu, zdaj Bohu slavu. Halelúja. Toto vidíte, že stále si tu, že si verný, pevný. Amen. Keď som bol vo Francúzsku a tam boli chváliči, tak som povedal tým chváličom, aby som nad vami vyznal, že ste verní, musím vás vidieť aspoň 5 rokov. Nie rok, aspoň 5. Aby som povedal, že ste verní. Tu nemusím. Tu už vidím vás až. Tu už máme až 15-20 rokov. Niektorí pastori nemajú toľko rokov, nie sú veriaci toľko rokov ako ty. Si ovečka, si diakon, stojíš. A prečo si veľa problémami a ťažkostiami a stále stojíš. Sláva Bohu. Amen. Pozri sa na to. Na to hľaď. Ceň si svoj vzťah s Bohom. Váž si to, že Boh ťa drží. Amen. A prešli ste veľkými ťažkostiami. Táto rodina, vy ste prešli veľmi ťažkými vecami. A vy tu stojíte a chválite Boha. A máte ruky zdvinuté. Nereptáte. Niekedy sme tu, ale v cirkvi chválime, slúžime. A teraz počúvaj, žalmista niečo spoznal. Žalm 126. Brato, môžeš? Žalm 126. Žalm 126, 5. Žalm 126, 5. Písmo hovorí. Tí, ktorí so slzami sejú, žať budú splesaní. Ide a ide s pláčom ten, čo nesie svoje semeno. Ale istotne príde s plesaním, nesúc svoje snopy. On to hovorí, tí, ktorí so slzami sejú. Tí, ktorí so slzami sejú. Počúvaj ma, znova hovorím, tvoja modlitba, to je tvoja sejba. Tvoja modlitba, to, ako sa modlíš na kolena, kde ťa nikto nevidí. Kde ťa nevidí tvoj brat, tvoja sestra, nikto, si tam iba ty a Boh. A ty tam seješ tieto modlitby. Seješ tam modlitby za rozkvit svojho vzťahu s Bohom. Naučím ťa niečo. Hovor Bohu, aký je. Hovor Bohu, aký je. Potrebuje to počuť tvoja duša. Boh vie, aký je. On to nepotrebuje počuť. Kto to potrebuje počuť, je tvoja duša. Ty. My to nehovoríme Bohu preto, lebo Boh zabudol, že je všemovci. O, ty si všemovci. Ja som všemovci. Ty si vševediaci. Ja všetko viem. Prepáč mi, ja som zabudol na teba. My nehovoríme Bohu preto, lebo aby sme ho Boha rozpomenuli, lebo zabudol. My hovoríme mu preto, aký je. Aby sme to počuli najprv a najmä my. Takže ty v tvojej kútiku, v tvojej komórke seješ. Začni najprv modlitbe.
Nehovor Bohu o svojich problémoch. Hovor mu, aký je. Amen. Ty potrebuješ dostať vieru. V čo? V to, aký je. Ty sa potrebuješ prebudiť. Ty si potrebuješ pripomenúť, môj Boh je všemohúci. Môj Boh je môj lekár. Môj Boh je moja istota. Môj Boh je moje právo. Môj Boh je môj hrad. Ó, ty si môj Boh, moja niečo ubližia. A ty seješ a ty žehnáš. Možno v pláči žehnáš. Možno brat ti ubliží, sestra. A ty seješ. A modlíš sa a seješ to. Ty meníš okolnosti, meníš stavy. Meníš to. V tvojich slovách je moc na premenu. V tvojich slovách je moc na život. V tvojich slovách je moc. Až taká, že súd na nich je laťkou súdu. Preto je veľmi dôležité sa spamätať, čo sa mi deje, čo hovorím. Čo som hovoril tento mesiac? Deje sa mi to? Mám problémy, lebo som hovoril o nich? Často veľa som hovoril o problémoch, málo som hovoril o Bohu. Áno, toto je problém? Toto bol môj problém? Viacej som hovoril o tom, čo sa mi nedarí, čo je ťažké. Málo som tento mesiac hovoril o Bohu. Bože, preto je to tak. Vystvihol som problém vyššie v mojich očiach než teba. Hovoril som o problémoch. Ja som nehovoril o tebe. Ja som si nepripomínal, že si všemohúci veľký, že si mocný, že si môj Boh. Všimnite si. Prejdi starú novú zmluvu. Nájdeš tam ľudí, ktorí mali vzťah s Bohom. A teraz zaostri sluch, čo poviem. Každý, kto mal s ním vzťah, nikdy nenazýval Boha Bohom iného, ale vždycky hovoril môj Boh. Amen. Môj Boh. Amen. Môj Boh. Môj Boh. Moje spasenie. Ježiš za mňa. Ježiš pre mňa. Ježiš kvôli mne. Ježiš prišiel kvôli mne. Môj Boh. Môj. Toto hovorí vzťah. Je to môj. Je to o mne. Je to pre mňa. Je to kvôli mne. Táto služba je kvôli mne. Ja si idem niečo vziať. Idem tu pre Boha. Kvôli Bohu. Idem do cirkvi. Nie preto, že musím. Pretože chcem. Je to o tom, že ja chcem prísť pred nohy Pána Ježiša Krista. Je to o mojom vzťahu, mojej intimite. Je to o tom, že sejem tam, kde to nikto nevidí. A ja možno pláčem a možno to nikto nevidí, ale ja ti niečo poviem. Tu je nejaká sejba, tu je platba. Žiadna platba nemôže byť bez odozvy. Platíš? Platíš veľmi? Tak veľmi, že až to zasahuje Božie srdce, tak odpoveď neba príde. A príde tak, že ty sa budeš smiať viac, než si plakala. Slovo od Boha vnímam. Budeš sa smiať viac, než si plakala. Budeš sa smiať viac, než si plakala. Budeš sa smiať viac, než si plakal. Len sej. Len sej. Len sej. Budeš sa smiať viac, než si plakal. Halelúja. Tá radosť, niečo vám poviem. Job, tvoji synovia a tvoje dcery jedli a pili víno a prišli a všetkých zabili, len ja som prežil. Jo, vezme holiaci strojček, oholí hlavu, roztrne nad sebou šat a povie, naj som vyšiel, naj sa vrátim. Hospodin dal, Hospodin sám. Pritom Job nezrešil. A počúvaj, posledná veta. A nepovedal nič urážlivého voči Bohu. A Boh na konci zmenil Jobov plač na smiech, že 100-násobne mal viac toho, než mal. Amen. Halelúja! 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 Mal viac, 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 viac,
viac, viac, viac, viac, viac, viac, viac. Ženám viac. Stratili sme, viac dostaneme. Čo sa od nás požaduje? Správny postoj, pokorný postoj, milujúci postoj. Nebudem poslúchať svoju dušu, nebudem poslúchať ľudí, ktorí mi hovoria, lásky, pastor ťa nemá rád, cirkev ťa nemá rád. Preč? Duch Svätý neohovára, Duch Svätý nehovorí zle. Ja viem, moja cirkev, môj dom, moji bratia, môj pastor, moje požehnanie, nedám si to vziať. Halelujá! Nedám si to vziať. Amen. Ani tomu najmúdrejšiemu človeku, ktorý príde a povie od A po Z, aké máš oblečenie. Takže tí, čo so slzami rozsejú, chodí so semenom a s pláčom chodí, to semeno je v rukách. A pláče pri tom a seje a pláče. A viete, čo je tým? Počkaj. Keď prichádza sejba, musí prísť dážď. Keď seješ, potrebuješ vodu. A Boh mení tvoje slzy na vodu. A zavlažuje tvoju sejbu, tvoju modlitbu. Pokiaľ sa modlíš a tvoje srdce pri tom plače, nie je možné, aby odpoveď neprišla. Nie je možné. To by Boh nebol Boh a jeho slovo by nebolo slovo. Viete, čo si Boh cení? Môj brat. Ľudí, ktorí sú schopní sa mu vydať. I keď prechádzajú ťažkými vecami. I keď zažívajú ťažké veci. Ale stále stojí. V liste Jakuba hovorí, že veľké lode riadi ich malé kormidlo. Veľkú loď. On hovorí, a Jakub nazýva jazyk nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu. Hovorí o jazyku ako o niečom vážnejšom, než je neskrotné zviera. Jazyk to nepokojné, to plné zlo. Ježiš povedal farizejom, vy plemeno zmí. Plemeno zmí. Jazyk plný jedu. Viete, bez Boha my vieme chrliť iba zlé. Bez Boha my nevieme dobre hovoriť. Vedeli sme hovoriť dobre? Však svoje vlastné deti, ktoré sme milovali, preklínali. Muž preklínal ženu, žena preklínala muža. Otec, matku, dieťa, mamu. My nevieme bez Boha hovoriť dobre. Lebo v našom jazyku je jed. Je jed. Je jed. Koľkokrát si bol nahnevaný, len si sa zdržal, aby si nepovedal to, čo hnev chcel. Je to tak? Len si sa zdržal. Takže je veľmi dôležité kontrolovať svoje slova, cirkev. O sebe samom, o cirkvi. Aký obraz tu vidíme? Zajtra budem hovoriť, ako sa v ťažkosti rodí unikát. Veľmi silne toto slovo vo mne vrie. Dávaj pozor, čo hovoríš. Dávaj pozor, čo hovoríš. Viete, na Facebooku teraz ľudia počúvajú tisícky kázaní. Ľudia nesledujú životy ľudí. Oni sledujú iba niečo iné. Vieš, čo máme sledovať my? Život. Tvoj život nie je lacný, aby do tvojho života niekto sypal smeti. Veľmi draho si bol kúpený, aby si sa odpadkový kôš pre nikoho. Keď už niekto má sypať do teba, ja musím vedieť kto. Amen. Keď niekto má hovoriť ku mne, ja musím vedieť kto, lebo tvoje slova majú moc. Majú veľkú moc. Ja nemôžem dovoliť si, aby niekto ku mne hovoril, počúvaj ma, stačí, že sa otvoríš. Slova majú tak veľkú moc. Vytvárajú slova náladu,
Vytvárajú alebo nie? Ja keď chcem slovami, vytvorím radosť, ale vytvorím aj hnev. Slova majú tvorivú moc. Nebudeš mať žiadnu náladu, nie si ani nervózny, nie si ani počúvaj ma, nie si ani nervózny, proste nič, proste si len máš len taký kľudný čas, hej? Kľudný čas. A slovami môžem ťa vyprovokovať tak, že vybuchneš. Ja slovami môžem urobiť tak, že sa po zemi budeš plaziť v smiechu. A to všetko tvoria slova. Slova vytvárajú nálady, slova vytvárajú emócie, pocity. Takže ja si musím dávať pozor, kto hovorí ko mne. Lebo môže niečo vytvoriť vo mne. A ja musím vedieť, kto tvorí a čo tvorí. Je to tak? Kto tvorí a čo tvorí je dôležité. Preto musíme si dávať pozor na to, čo počúvame a na to, čo hovoríme. Slova majú moc. V tvojich ústach je veľká moc. Chcel by som teraz, keby si len zatvoril svoje oči tam, kde si. A tak, jak som v začiatku povedal, možno, že máš nejaký problém. Dejú sa ti niektoré veci. Skús teraz k tomu problému nehovoriť tak, aký je veľký ten problém. Len začni hovoriť, aký je veľký tvoj Boh. Toto je začiatok niečoho, čo by bolo dobre, keby sme aplikovali každý deň. Začni teraz hovoriť, aký je veľký tvoj Boh. Hovor Bohu. Rafa, Elohim, El Shaddai, Adonai, Amar Orai, Kadesh Som poženaný vo svojom Bohu. Halelúja. Ten problém padá, lebo Ježiš je král. A ja viem, kto som v Kristovi Ježišovi. Ja viem, kto som. Ja viem, kým je On. Halelúja.
Žehnám vám mene Ježiš. Som veľmi rád, že som dneska mohol tu byť. Predám službu. Pastor? Máme tu pastora, haleluja. V 3/4 dorazil.